Jaroslav Naď najnovšie už nielenže uráža politikov a chcel by ich zatvárať, ale rovno vyzýva na ich fyzickú likvidáciu. Počujete dobre. Cintulov učiteľ by to dal rád na cintulu. A najhoršie na tom je, že Naď by fyzicky likvidoval aj úradníkov, ktorí s politikou nemajú skutočne nič spoločné. Asi takto komentoval novelu zákona, ktorá rieši premnožené potkany a krysy deratizáciou. Naď prirovnal aj bežných zamestnancov úradu vlády k potkanom, ktorých treba deratizovať. Ja by som chcel vypichnúť napríklad veľmi dôležitú vládnu novelu zákona o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia, kde vláda chce riešiť problémy s potkanmi, myšami a krysami. Ideme ako demokrati prostredníctvom poslanca Gálka navrhovať úpravu, takže poprosím ťa, pán poslanec, keby si v rámci svojho vystúpenia navrhol zmenu, aby sa sústredil tento zákon špeciálne na problémy s potkanmi, myšami a krysami na úrade vlády. Mám tomu rozumieť tak, že fanatik Naď by chcel vyhľadiť stovky ľudí a vládnych predstaviteľov ako také potkany? Nie je to už prehnané. Je totiž verejné tajomstvo, že atentátnik Cintula bol prepojený so stranou Jaroslava Naďa.